Medzinárodná barmanská súťaž sa konala v Martine už po druhý krát. Do nášho regiónu zavítali budúci barmani zo stredných škôl z Cypru, Česka aj Španielska, aby namiešali ten najlahodnejší exotický drink. Barmanskú súťaž zorganizovala Stredná odborná škola obchodu a služieb v Martine v spolupráci so Slovenskou barmanskou asociáciou a ďalšími partnermi. Musím povedať, že po prvom ročníku, ktorý mal obrovský ohlas, a nie len u nás, ale aj v zahraničí, sa nám počet súťažiacich radikálne zvýšil. Momentálne evidujeme 34 súťažiacich. Sme veľmi radi, že tento druhý ročník nám znásobil viac menej o polovičku súťažiacich. Aj zo zahraničia je viac, čiže hodnotím to veľmi, veľmi pozitívne, aj tá úroveň celkovej prípravy je o 100% vyššia. Ja sa hlavne veľmi teším, že Slováci a vlastne tuto v Martine ľudia majú skutočný záujem posúvať našu gastronómiu dopredu a v podstate tak edukovať aj naše decka, lebo to sú vlastne naša budúcnosť, našej gastronómie a to, že ju spravili internacionálne, naozaj ukazuje, že to Slovensko má výborné stredné školy a teraz, že ich ešte dokážeme zlepšovať. Prípravy na súťaž boli v plnom prúde. V priestoroch hotela v centre mesta rozvoniavalo čerstvo nakrájané ovocie. Študenti pripravovali všetky ingrediencie a chystali rôzne likéry. Miešali sa tu vône alkoholických aj nealkoholických nápojov a k dokonalosti sa dôkladne leštili poháre. Súťaž odštartovala prípravou netradičného nápoja, ktorý prezentoval pozvaný hosť a špičkový barman. Idem teraz miešať jeden taký zážitkový drink. Je to kombinácia veľmi tropického korenia z Himalájí, ktoré prepájame teraz s ginom. Následne ho budeme tak ako keby trovovať alebo prehadzovať, aby sa pekne prevzdušnil a budeme ho servírovať v malom teráriu zadimeného vôňou jahodového cheesecakeu. Mladí barmani taktiež s noblesou ukázali, že vedia pracovať pod časovým tlakom, pred profesionálnou porotou a pozorným publikom. Našu školu reprezentujú traja študenti, dve dievčatá, jeden chlapček. Všetci sú v podstate nováčikovia, čiže obrovská skúsenosť pre nich. Takže verím, že sa im bude dariť, že nepodľahnú tréme a že dnešný deň si všetci užijeme a večer budeme spokojní. Dvoch súťažiacich máme za sebou a ja som veľmi spokojná, ako predviedli svoj výkon. Naozaj. Bolo tam niečo ich vlastné, ktoré ukázali, že teda tá práca barmana ich bude veľmi baviť. Táto príprava bola veľmi dobrá, bola to dlhá cesta. Pripravovala som sa už asi mesiac. Pritom som spoznala celkom fajn ľudí a dosť sme si toho užili, veľa som sa toho naučila, dúfam, že ešte budem v tomto pokračovať dlho.
Použila som gin, uhorkový sirup, melónový likér, limetkovú šťavu a doliala som to prosekom. Chcela som to urobiť hlavne tak, aby to bolo hosťom príjemne sa na mňa pozerať. Chcela som to aj trošku rýchlejšie, ale tak musím popracovať na tom. Musím povedať, že naši študenti v našej škole majú naozaj veľmi kvalifikovanú a odbornú prípravu, pretože ich pripravuje pani zástupkyňa pre odborný výcvik, magistra Janka Karkušová, ktorá sama je majsterka sveta v miešaní nápojov, takže má obrovské množstvo skúseností, ktoré s veľkou trpezlivosťou a láskou odovzdáva všetkým svojim študentom. Dokáže ich namotivovať, takže momentálne máme mnoho detí, ktoré sa začali o barmanstvo zaujímať. Komisári hodnotili technickú stránku, čiže postup prípravy nápoja a degustačná komisia si posvietila na vôňu, chuť a nápaditosť i vizuálnu prezentáciu. Máme dva typy hodnotenia, alebo dva druhy. Jedna je tí komisári, ktorých vidíte tam priamo pri tom súťažiacom, to sú technickí komisári. Oni hodnotia to technické prevedenie, správnosť receptúry, postup, čistota práce, elegancia tej prevedenej práce. Hej, čiže to je a čas, samozrejme, za ktorý musia pripraviť tie tri porcie nápoja. A potom za kulisy, tých, ktorých vlastne nevidíte, tam je tá degustačná komisia, ktorá zase hodnotí ten nápoj po tej zmyslovej stránke, to je zhľad, vôňa, teda tá aroma, chuť a celkový dojem. Tie receptúry sú naozaj veľmi nápadité, dekorácie sú veľmi nápadité, pretože nejde len o kvalitu drinku, čo sa týka jeho chuťových vlastností, ale veľmi dôležitá je aj tá vizuálna prezentácia, aby to bolo pekne nadekorované, nastajlované. Tu sa fantázii medze nekladú a musím povedať naozaj, že či žiaci, či majstri odborného výcviku, ktorí tých žiakov vedú, sú veľmi tvoriví a uvidíte sami, že tie drinky sú nielen lahodné chuťou, ale aj pre zrak. Konkurencia je veľmi silná. Skonštatovali sme to aj s hodnotiacimi komisármi, že naozaj tá úroveň juniorov stúpa. Ja si dovolím dokonca povedať, že ja sa cítim ako na profesionálnej súťaži dospelých ľudí alebo dospelých barmanov. Verím, že naši súťažiaci budú kreatívni a použijú aj nejaké netradičné chute, netradičné ovocie, tropické chute a teda, že nás niečím dobrým prekvapia. Prvé jedia oči, až potom jedia jazyky, alebo teda nasleduje tá chuť. A práve preto ten vizuál a garniše by mali byť dotiahnuté k dokonalosti a ku príbehu samotného drinku. Keďže je to kategória Bartender's Choice, čo znamená, že je to taký fantazijný drink, ale ešte môže byť aj doplnený tým servisom zaujímavým, tak skutočne, keď sa aj vytvárajú drinky, tak nie je to len o tom, že buď bude červený, alebo bude zelený a bude sa nejako volať, ale nech to má nejakú myšlienku ducha a nech to aj ten človek, ktorý si objedná alebo kúpi ten drink, tak nech presne vie, že aha, čo ten barman chcel povedať. Rozumiem tomu, že je to asi nejaký drink, či už je to exotický, alebo je to nejaký pánsky drink. Takže všetky tie doplnky, ktoré v rámci servisu ponúkneme k tomu drinku, sú vypovednou hodnotou toho drinku. Pripravoval som sa na túto súťaž dlhší čas, minimálne asi 2 týždne. Použil som teda ten gin, potom som použil supasavu, čo je náhrada za citronovú alebo limetkovú šťavu, potom lilet, to je vermut, potom som použil kokosový italianský likér a domácu surovinu, čo bola teda pomelová šťava s vymacerovanou šalviou. Aká je teda chuť toho nápoja? Ja by som povedal, že tento nápoj je vhodný skôr pre ženy, pre dámy, keďže je tam použitý ten likér a ten nápoj je trošku sladší. Flora Sweet Poison,
It's for the Galliano. Pripravil som taliansky nápoj. Použil som nápoj šterník ríbezlí, vanilkový alkoholický nápoj. Môj drink je na jednej strane sladký a na druhej strane doplnený kyslastým džúsom. Ide o mix chutí, ktoré krásne vynikajú. Páči sa mi tu. Sú tu noví ľudia, veľmi priateľskí, všetci sa usmievajú. Je to pre mňa sviatok, že som sem mohol prísť. Stretol som nových priateľov, cítim sa veľmi dobre. Miešané nápoje, doplnené kreatívnym servisom, ktoré súťažiaci pripravili, vyzerali skutočne krásne a výborne chutili. Každá krajina použila iné a špecifické chute. Tie chute sa niekedy trošku od tej národnosti, lebo si zoberte, že máme tu aj napríklad Cyprus je tu a podobne. Predsa ten rozdiel v tej trošku cítiť aj pri príprave tých nápojov. Ale keďže je to kategória bartender's choice, čo znamená, že je to voľný výber barmana, že kde nie je predpísaný striktne nejaký povinný, aby to bol krátky alebo dlhý nápoj, tak tu je tá fantázia tomu barmanovi plne otvorená. Aj to porovnávanie je veľmi, veľmi dôležité, ale aj na získavanie skúseností a takých v podstate out of the box, oni vedia naozaj ako súťaže iba tí Slováci a takto si môžu overiť, ako to funguje aj v iných krajinách. Takže je to pre skúsenosť určite dôležité. Absolútnym víťazom súťaže sa stala žiačka Martinskej strednej školy Naomi Haraniová so svojím miešaným nápojom Hlava v oblakoch. Lesia Čukvu Agu získala krásne štvrté miesto s miešaným nápojom Smaragdové leto a Tomáš Malina obsadil 7. miesto s miešaným nápojom Turčiansky švihák. Cieľom súťaže bolo ponúknuť mladým talentom možnosť prezentovať sa, nadviazať kontakty a získať cenné skúsenosti i výhľady na budúcu prácu. Je to v prvom rade tí, ktorí sa uchytia taký dobrý štart do toho zamestnania po ukončení školy, pokiaľ teda v tomto povolaní chcú pokračovať. Je to prezentácia, kde sa vlastne ukážu, čo v nich je a vlastne tí zamestnávatelia si ich veľmi radi, ich oslovia s ponukou práce. Som strašne šťastná, že sa nám znova podaril pripraviť ten druhý ročník a vidím, že je to naozaj veľmi zaujímavé aj pre ostatných, takže sme hrdí, že celý tím školy na tom pracoval a všetko sa nám podarilo.